Máte radi hadanky? Jednu vám dám. Čo si myslíte, dám vám tu tri miesta. Na ktorom z týchto troch miest, čo vám ukážem, je na tom vzduch najhoršie. Trnavské místo Bratislava, Vočince alebo Brodno. Poďme na to Trnavské mýto. Keď si všimnete, koľko je tu križovatiek a každý bratislavčan vie, koľko aut sa v tejto lokalite premelie, tak tá stanica, niekde tu najúmiestnená z hydrometeorologického ústavu, všetky tieto častice nameria a vyhodnotí. Podobne to máme na Vlčincoch. Zhruba v tomto mieste, tu niekde je umiestnená kúsok od hlavnej cesty Bratislava-Košice, kadiaľ premenie najviac aut. Zároveň tu máme dve firmy. Firma Tento, papierenský priemysel, pri ktorom je veľa prachu a teplareň, ktorá takisto má nejaké škodliviny, ktoré sa vypúšťajú do ovzdušia, ale aj cesta po Vlčincoch, kde sa premáva veľa aut. Na web stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu si vy v kvality ovzdušia môžete pozrieť takúto tabulku. Tu je Bratislava Trnevské mýto, tu je Žilina Obežná a tuto je mobilná stanica tohoto času, keď natáčam video u mňa v rodinnom dome v Brodne. Takže poďme sa na to pozrieť podrobnejšie. Vy si môžete tu na meniť časy, najhoršie to býva okolo 9. večer, tak sa pozrieme, Bratislava, Trnavské mýto, 2520 Žilina, Obežná, Horšie, 43 36. tu na sa prejavuje hneď auta. Ale v Brodne o 9. okolo mňa moc aut neprejde. Mám 38-34, tiež v tom poli. Prečo je tomu tak? Čo to spôsobuje? Pretože väčšina ľudí tvrdí, že ovzdu si znečistňujú hlavne vozidla. Naozaj okolo 9. ak prejde jedno-dve auto, viacej nie. Tak kto za to môže, že ja mám doma znečistené ovzdušie? Kto môže za to, že mám rekuperáciu, ktorú nemôžem používať? A kto môže za to, že štát prikazuje každému jednému stavebníkovi, aby si nainštaloval rekuperáciu a minul niekoľko tisíc eur a on ju nebude môcť používať, ak bude bývať v takej lokalite, ako bývam ja? Aj v Žiline alebo v Bratislave tak ako to vidíte teraz na videu, v Brodne reálna situácia, musia dýchať matky, ktoré sa prechádzajú s deťmi v kočiku a ďalšie dve deti idú s ňou. Takýto dym, takýto smok. Upresním priestor. Tu v tejto časti je tá mobilná stanica, tu je ten dym, kde išla tá pani a tu sa hrajú na dvore jej deti. Hrajú. Chceli by sa hrať, no nemôžu. Nemôžu kvôli tomu dymu, pretože z okolia sa na nich valí ten smok, Pani si nemôže vysušiť prádlo pre deti, každý dobre vie, že pri deťoch je toho prádla veľmi veľa. A ona si ich nemôže rozviešať vonku, pretože to prádlo je celé na pachni. A môže ho oprať znovu. Viac ako 4 roky, píšem primátorovi mesta Žilina, teraz je to pán magister Peter Fiabane, predtým to bol inžinier Ivor Choma. Jednu jedinú prozbu mám na nich. Prosím vás, buďte takí dobrí, vysvetlite ľuďom, čo sú to častice PM2, čo sú to častice PM10, že vlastne, keď ich človek dýchne, tak ostávajú v ňom, nezbaví sa ich. A čo iné škodliviny, ktoré vznikajú pri spáľovaní nedokonalého alebo nekvalitného paliva? Viete, čím kuria brodňania? Spýtajte sa ich. Ale pozor, toto nie je problém iba brodno. Toto je problém celoslovenský. Vo voľbách kandidovali do Mestského zastupiteľstva dvaja lekári. Oby som požiadal, oby sú kamaráti. Chalani, prosím vás, buďte takí dobrí. Vyhláste žilinu za čisté oždušie, aby sa to dalo dýchať. Výsledok je, aký je. Výsledok je, videli ste to na tom videu, že matka s deťmi ide v dýme, v smogu. Nikomu to nevadí? Ani pánovi primátorovi mesta Žiliny, pánovi magistrovi Petrmu Fiabanemu? Naozaj vám to, pán primátor, nevadí? Nemôžete vysvetliť ľuďom, poslať tu lekára, urobiť letačiky alebo niečo vážený. Z toho smogu, čo spalujete, vaši susedia majú také a také zdravotné problémy. Ja od vás nič iné nechcem, iba toto, pán primátor. Poslal som vám takéto fotografie, pán primátor, ako dôkaz. Poslal som vám videa. Písal som poslancovi. Zábrodno. Nič. Stále nič. Čo iné mi ostávalo, no musel som si objednať tú mobilnú stanicu ku mne domov, aby som vám dokázal nameranými časticami, čo dýcham, ale pozor, ja som si ju objednal v apríli, keď už nie je vykurovacia sezóna. To znamená, že tie namerané hodnoty, ktoré za chvíľu ukážem, nie sú také reálne, aké v skutočnom vykurovacom období od novembra až do marca. Ak si pozrite túto tabulku, denné priemerné koncentrácie PM10, túto tabuľka bola zverejnená od 12.4. do 18.4. Dnes máme 2.5. Pozrieme sa potom aj online na to. Ja som tu naporovnal Žilinu obežnú stanicu a mobilnú stanicu v Brodne N2. Modrom je Žilina, včerom je mobilná stanica. Ak si pozrite, že maximálna hodnota 15.4., bola v Brodne 34, Začal čo v Žiline, bola 16. Môžete si pozrieť teraz ľavý obrazok, je z mobilnej stanice u mňa doma, kde toho 15. apríla bola nameraná maximálna hodnota 33,6 mikrogramov na metr kubických častíc, ale aj najnižšia hodnota, aká tam býva, že je to 6 mikrogramov na metr kubických ráno minimum. To znamená, že nám to takto cykluje od 6 do 34, ale na ďalšom uvidíte, že sme prekročili tú žltú čiaru, čo je 50 mikrogramov Neviem, čo ta čiara znamená, ale asi je to nejaký limit, ktorý keď sa prekročí, už je zlé. Takže poprosím vás, vy si ale môžete toto všetko sledovať online a ja to teraz ukážem. Momentálne sme online a ja vám ukážem tie tri stanice. Toto je stanica mobilná u mňa doma. Vidíte tu na je to prekročenie tých 50, bodo 50,9. Toto je mobilná stanica Žlina na Obežnej. Aj ona prekročila limit. Áno. A toto je stanica na Trnávskom mýte. Aj ona prekročila, ale môžete si porovnať vlastne tieto tri lokality. Aký je medzi nimi rozdiel? Naozaj, aký je rozdiel, kde je doprava v centre mesta koncentrovaná, množstvo aut tam chodí a aký je rozdiel tu čo prejde auto za raz za čas, alebo nech prejde 10 aut, alebo nech prejde 20 aut, ale za hodinu. Keď už som tu na pri PM10, pozrite si častice PM2,5. Zasa v Brodne máme 22, v Žiline ich je 13 a tu na asi majú výpadok, nemera im to. Čiže máme 2.5. o 9.00 hodine. Takto si môžete pozrieť, či môžete sem kliknúť na Trnavské mýto, alebo aj vidíte tu, že to je Trnavské mýto, je toto isté. Okrem častíc PM10, PM2,5 sa ešte mera CO. To je jediné, kde zaostávam za Žilinov, ale je to logické, pretože tam je enormné množstvo aut a u nás nie. Ale u nás to CO otvoria tie nedokonalé spalovania. Tu na je Trnavské mito. Trnavské mito má 219, 2. 5. o 9. Brodno má 459 a Žilina, to je to epicentrum, má 636. Pozrieme sa ešte, aké byva vás zhruba minimum v Brodne. Minimum, hoci ja kurím plynom, aj moji niektorí susedia ja kuria plynom. Čiže keď sa spáluje plyn, tá koncentrácia, vidíte to vľavo, 3,5 mikrogramu na meter kubický o 11. A keď sa spáluje palivo, ktoré nedokonale horí, alebo ja neviem, čo spalujú, tak je koncentrácia 31,3. Podelte si to. 9-násobne sa nám zvyšia častice PM2,5 každý deň. Ale koľko sa nám zvyšia v skutočnom vykurovacom období, to neviem, lebo stanicu tu mám teraz. Čo to dať na záver? No musel som si zaplatiť meranie, aby som dokázal mestu Žilina, ale nielen mestu Žilina, toto je celoslovenský problém, čiže aj vláde, parlamentu, aj pani prezidentke, úplne všetkým. Vážení, uvedomte si jedno, vy urobíte legislatívu na tú rekuperáciu. rekuperácia je môj obor. Ja viem, čo to rekuperácia je a viem, že je potrebná a súhlasím s ňou. Čo z toho ten stavebník, ktorý sa zadlží, zobere si hypotéku, dá si tú rekuperáciu tam takisto, ako ju mám ja, no býva v lokalite ako ja, toto je, tie lokality sú po celom Slovensku takéto, on ju nemôže používať. Tak na čo ju má? A poprosím vás, ak budem bojovať sám, neurobím nič. Jedna lastovička leto nerobí. A vyzývam Brodňanov, pretože toto zverenie na Facebooku Brodná, pretože som tam dal prvú zmienku o tom, že je tu zlé ovzdušie, a pošlem toto video všetkým poslancom mestského zastupiteľstva, samozrejme aj pánovi primátorovi. Budete niečo robiť preto, aby sme mali lepší vzduch? Vysvetlite tým ľuďom, alebo štát, pomôžete tým sociálne slabším nejak, aby nemuseli spálovať nekvalitné palivo? Veď to je obrovská investícia do zdravia. Zdravia nás všetkých. Ak investujete do toho, že nebudú spalovať nekvalitné palivo, všetci to pocitíme. Aj oni.